Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star. Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Dead Space. Sme tu spátky s našim Isaacom. A čo sa s tým nestalo? Boli sme v nemocnici, konkrétne v márnici. A od kapitána sme získali jeho prístupové kódy a náš verný poskok... Poskok, no. Vyzerá, že je to náš šéf. Tak snaží sa opraviť loď a zistil... spojazniť loď a zistil, že sú motory nefunkčné a rutíme sa pomaličky na orbitu, ťahá nás to k Zemi. Na planetu, takže musíme ísť opraviť motory. Tak poďme na to. Nasadneme do našeho transportného systému. To mám potvrdiť asi. Ishimura. A kam sa vydáme? Intenzívny péče. To vyzerá na nejaký taký väčší komplex motorový. You've got two problems, and we're working on borrowed time here. First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is offline, which means there's a couple of trillion tons of rock pulling us down. I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit. No, super. Haló, volá niekto deratizéra. No, to mi nejaká ona je. Engineering dock, takže vítajte v strojovni. No, by sa to dať otvoriť. Či musím to rozdupnúť? No jasne. Nemusím všetko len nasím rozbíjať. Dobre, tam už nič. Tam bude nejaké dvere. OK, a tu... No a poďme plameneme to. Tak, poď Isaacu. Ideme to tu vyčistiť. Haló, pane? Ste v poriadku? To je pani. Máme tu na obchod, super. Dvere, safe. To vyzerá na bezpečné miesto, ale... Tam poďme za chvíľočku, to nás ešte toto vyťahneme. Dvier nabojov. Zamknuto. Zamknuto. Všetko zamknuto. A to je zase. Acting Chief Engineer Jacob Temple. It's been 2 days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots, they were nothing compared with what came after. Our friends, our co-workers, started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel, and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out. Takže mali podobný úkol ako mám ja. Nezvládli to. Aha, no, no, to sme my na obežne drahé a... To som. Počkaj. Čo sa zmenila hudba? Čo je tak desivá hudba? Počkaj, to som nebol.
Kam mám ísť? Tam. A toto vedie kam? No, takže... Prečo idem tým výťahom dole? Načerpie palivo. Potom asi budem mať istú na nakoniec. No, tak poďme na to, ideme sa zdržiavať. Ale na uloženie je vždycky čas. Koľko vlastne peňazí? 0,680, dobre. Svieti. Čítať. Ja to tam ešte pozriem. Tak sa pozriem, že čo to bola za schéma. Schéma náplne do plameniometu. Čakaj, som si zbral nejaký lepší oblek. A tento náš je dobrý. A toto ne. To ne, toto. Není to výbušnina? To je záznam, už stačí. Chaosnostné. Všetky týkaj chtí sa tu dostať za každú cenu. Zväzok nemáme, tak to je zbytočne sa zapínať lavicu.
Si živý či mŕtvý? Či živý mŕtvý? Kam to ušlo? To je. To je čosi. Tak kam? Naprosto severní. Teď. Že stiahnuť. Hotovo. To bolo jednoduché. Pozrieme mapu. Teraz mám ísť tam. Dobre. Keď inak nedáš, sme s časom prišiel. Потом цена. To akože v ňom bol ešte nejaký malý mimozemšťan? Tam asi pôjdeme neskôr. Takže ideme na ten druhý motor.
niekto. To sú tí dvaja Češi. Nie, to je jeden. Ale vyzeral ako dvaja. Budže. Ešte. Takže uvítací výbor máme za sebou. Jen to na ní dup. Rozmáne. Takže M5 nabojú tu najnavyššie. Ďalších 9. Tam je nejaký texťák. Primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck. Anderson said they were coming. We never should have let them live. Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out. Mm-hmm. Takže budeme musieť opraviť ventily. OK, ale pozriem sa, že... Čo je tu na... Aha, to je vlastne... Čo? Som počul nejaký taký pidi hlasok. Kde si? Schovanú frajer. Tak, je tu nejaký záznam. Schéma rozparovač. Inventár je plný. Ja chcem rozparovača, Jacka rozparovača. Čo vyhodíme? Lekárničku. Môžem si ju vlastne dať? Tak. Tak.
Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell? False alarm. Thought I saw something. Ja si myslím, že si niečo videl. A teraz si to zožere. Ide. A ktorý z nich je mŕtvý? Všetci. Istota, istota. Á, stále zo zvezy. Čo príjem? Že kde zmizol ten parchant, čo? Tu bolo odkiaľ. Čau, čau, bambína. Kde? Tešiel. Išiel presne tam, kam chceme ísť my. Готово? Keď bolo hotovo, tak tá hudba skončí, nie?
Mamy tu na obchod? A, tutaj nie obchod. Takže nám pôjdeme predávať. Veci. Že som sa vrátil až tam dozadu a tam to zobral. Tak ako každá koruna je dobrá, no ale... Počkaj, toto som neotvoril, a toto je otvorené. To neupadlo nič. Aha. Čo to sme všetko pozbierali? Jo, zostali len veci na tej druhej strane. Ja som nám ešte všetko zmestil do inventára. Tak sa prejdeme ešte hore dole. Kde to nebola ešte tá stáza? Čo to bolo? Oho! Uzol! No to som tu nechal. A 2500. Takmer. No tak toto miesto som ako vynechal. Na to, to... Dobre, že som sa vrátil. A zpátky.
Tak, popredávam ešte toto. Je tam chodci. Takže strená lakarnička, to si necháme, takže malé predáme. Strená vzduchová nádrž, to je dobrý, stázový. A pln do plamenia tu. Tak. 25 tisíc, takže môžeme kúpiť dva zväzky. Oblek úrovne 2. A ten už mám. Rozparovač. Chcem kúpiť, ja chcem zistiť. Diaľkovo ovládaná priemyslová píla? To asi budem hádzať kotúče. To nie je to zaujímavé, ale... Uzlíky 2. OK. Máme 5000 na účte, 2 uzlí. Mám tu kde vylepšiť. Tu má byť lavica, nie? Takto, takto. To je to. Kde sme to mal? Áno, to nás by boli. Takže čo si dneska vylepšíme? Plazmu, vrtačku. Škodu. A rýchlosť. Všetko 2 body. Vylepšené o 4 sekundy, kapacita plus 2 body, čiže by sme mali 16 nábojov. A rýchlosť bude zvýšená, rýchlosť strelby. Ešte tu máme kapacitu. Takže točo do kapacity, do rýchlosť nabíjet bude... A nabíjení. Zvýšim nabíjanie a zvýšim aj rýchlosť strelby. Jeden som si mal nechať, aby sme náhodou zase našli nejakú skrytú komnatu. Dobre. A keď si vlastne zbraň vylepším na maximum, tak potom začne upgradovať brnenie. A Rick tam. Vzduch, zdravie, zase vzduch, zase zdravie a nakoniec zase zdravie. 125, čiže plus 75, čiže tu budeme mať nejakých 200 zdravia a vzduch na 90, 110, 130 sekúnd. Dobre. Dámy a pani, takže by som to ukončil, ja sa ešte vrátim hore. Zase mám peknú polhodinku za sebou. A natankovali sme. Človek väčšinou príde na pumpu, chytí pištol, pichne do nádrže, natankuje. No a my sme to tu mali troška komplikovanejšie. 57, takto. OK. No, toto je tuším 6. časť. Jo? 6. časť, no aj to vychádza po pol hodinkách. OK. Dámy a páni, takže ja sa vás teším zase na budúce. Majte krásne, píšte básne. Lajky, komentáre z Jania. Ahojte.